To je ten, čo spalšoval rozine nálezy. Ja som urobil iba to, za čo mi zaplatila. No a teraz môžem urobiť niečo pre vás. No pekne. Všetko tomu nasvedčuje, že Šimon a Viki dáto spolu majú. Nič, že je otec, tak by si to mal vedieť. Čo si spravil? Čo, ja som jej nič nespravil. Už tak sa vozil a ostala bez malička na nohe. Bez malička! Ano, daj mu toto. To je jej prst, nech to znovu prišiu. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.